Dá sa podľa vás v poisťovníctve dosiahnuť rovnováha medzi rýchlosťou, spravodlivosťou a technológiami, alebo je vždy potrebný nejaký kompromis? Ja myslím, že táto rovnováha sa dosiahnuť dá, hoci nie je automatická a mení sa v čase. Mení sa podľa toho, ako sa menia požiadavky klientov, mení sa spoločnosť, mení sa trh. A poisťovňa potrebuje reagovať a túto rovnováhu upravovať. Technológie nám jednoznačne pomáhajú robiť veci rýchlejšie a efektívnejšie, ale rozhodovanie by nemalo zostať v rukách algoritmov a tu by už mal nastupovať človek. Pretože každá poistná udalosť, každý poistný prípad má svoj príbeh a práve človek dokáže pochopiť kontext, emóciu a potrebuje mať odbornosť, aby vedel spravodlivo rozhodnúť. Tu je naozaj ľudský rozmer nenahraditeľný. Ako sa mení tá likvidácia v čase práve umelej inteligencie a automatizácie? Tak umelá inteligencia a nové technológie nám pomáhajú práve pri tých technických riešeniach robiť veci efektívnejšie, lepšie, rýchlejšie, ale je to len časť procesu. Hej. Ten ľudský faktor je tu extrémne dôležitý a práve tá odbornosť toho likvidátora a preto sa mení jeho rola. Jeho rola sa mení v tom, že viac sa zameriava na tú odbornú stránku, ale aj tú takú trošku psychologickú. Hej. Niekedy sa ten likvidátor naozaj stáva psychológom, pretože potrebuje toho klienta ukľudniť, vysvetliť mu jeho možnosti a správne ho nasmerovať. Technológie na druhej strane nám pomáhajú zvládať procesy ako likvidáciu naozaj veľmi jednoduchých škôd. Potom nám pomáhajú odhaľovať rôzne podvody, napríklad analýzou vzorcov správania sa klienta alebo analýzou dát, ale dokážu už aj rozoznať fiktívne dokumenty, fiktívne fotografie, fiktívne faktúry, rôzne doklady a tým tiež pomáhajú dosiahnuť tú spravodlivosť v procese poisťovníctva a likvidácie. Vy ste už spomínali vlastne, že kde v tom procese možno bude potrebný naďalej ten ľudský faktor a myslíte si, že aj v budúcnosti to tak bude, alebo kde tam najviac potom bude možno stále chýbať? Jednoznačne si myslím, že ľudský faktor bude na mieste vždy, práve v prípade poisťovníctva a myslím, že náš klient alebo klient celkovo ocení tú ľudskosť a ten ľudský prístup hlavne v situáciách, keď je v strese. Klient, ktorý je v strese, keď sa mu práve stane nejaká škodová udalosť, nevie veľmi dobre používať technológie, nevie sa rozhodovať, nevie racionálne rozmýšľať a práve tu nastupuje ten ľudský faktor a ten likvidátor alebo likvidátorka, ktorý vie klienta usmerniť, ukľudniť a naozaj ho vie odborne nasmerovať. Tento ľudský rozmer je naozaj veľmi dôležitý a musím povedať, že máme aj príklady z praxe, kedy nám klienti naozaj aj mesiac, dva po poistnej udalosti zavolajú a povedia, že sú nesmierne vďační, že sme ich naviedli tak, ako sme ich naviedli, lebo v čase, keď sa im niečo stalo, napríklad nejaký vážny úraz v exotickej krajine v zahraničí, tak sú pod obrovským tlakom a ich jediná túžba je dostať sa domov. Im je to jedno, ako, za koľko, za akých podmienok oni chcú ísť domov. Hej? A v tom čase je naozaj na tej poisťovni a v spolupráci s partnerom presvedčiť ich, že ktoré riešenie je pre nich to najlepšie. Keď klient potrebuje absolvovať nejakú operáciu a cesta lietadlom je pre neho nebezpečná, musíme ho presvedčiť. Takže mali sme takúto krásnu spätnú väzbu, že naozaj tí klienti v závere to potom ocenia, že sme ich teda lepšie nasmerovali. Áno. Samozrejme ten klient, hovoríme o takých tých vážnejších poistných udalostiach a komplexnejších. Iné to je, keď sa klientovi pokazí chladnička, tak samozrejme je v menšom strese a vtedy naozaj oceňuje skôr to technologické riešenie, aby teda mal tú novú chladničku rýchlo. V čom by podľa vás pomohlo to zvyšovanie finančnej gramotnosti u klientov, aby lepšie vlastne rozumeli tým procesom, ktoré sa tam dejú a aby sa predišlo nejakému sklamaniu zo strany klientov? Lepšia vzdelanosť klientov a lepšia osveta by definitívne pomohlo znížiť počet nedorozumení. Jednoznačne áno. A tam je najdôležitejšia
toto vzdelávanie je teda tam najdôležitejšie hlavne pred dojednávaním poistenia alebo pri dojednávaní poistenia. A tu musím povedať, že nenahraditeľnú úlohu zohrávajú práve sprostredkovatelia poistenia, ktorí vedia identifikovať potreby klientov, vedia mu navrhnúť to najlepšie riešenie, ale zároveň mu vysvetlia, čo jeho poistenie kryje, prípadne čo jeho poistenie nekryje, akým spôsobom prebieha likvidácia škodovej udalosti, ak sa mu niečo stane. A takisto, aké sú aj možnosti, že môže dôjsť k zamietnutiu škodovej udalosti alebo jeho kráteniu. Čiže naozaj vzdelaný klient je lepšie pripravený a potom tá komunikácia a spolupráca prebieha ľahšie, lepšie a klient má podľa mňa aj taký pocit vyššej spravodlivosti. Pretože k tej spravodlivosti by som ešte dodala toľko, že spravodlivý prístup poisťovne je ten, že poisťovňa vyplatí klientovi to, na čo má nárok v zmysle podmienok poistnej zmluvy. Nie viac, nie menej. A príjemný a ústretový prístup je určite, má byť súčasťou tohto procesu a je veľkou výhodou. A ja by som s vami ešte možno rada pozdieľala taký prípad. Nedávno sme mali klientku, ktorá nám taktiež zavolala na našu zákaznícku linku a mala poistnú udalosť požiar. Bola v obrovskom strese, manžel bol v nemocnici, ona niečo vyprážala, vybehla von telefonovať, zabudla a zrazu prišla späť a už tam boli plamene. Zavolala záchranné zložky a hneď samozrejme aj poisťovňu. A poisťovňa jej zabezpečila sanačnú službu, to znamená, že priestor sme dekontaminovali, vyniesli proste súte, zvyšky, obnovili ten priestor, riešili s klientkou, či má kde bývať, aby sme prípadne poskytli náhradné ubytovanie a následne sme teda dali ten priestor v spolupráci s partnerom našim do poriadku. Klientka bola šťastná a povedala, že vy ste môjim darom z neba. A my sme jej povedali, že teda poisťovňa nie je dar z neba, ale je to krásny príklad úžasnej spolupráce sprostredkovateľa poistenia, poisťovne a klientky, pretože klientka bola veľmi dobre informovaná a vedela, ako postupovať a náš sprostredkovateľ ju v tomto procese neustále aj usmerňoval, okrem teda poisťovne. Takže aj takéto krásne prípady so šťastným koncom máme a tie potvrdzujú, že ten ľudský rozmer aj v čase technológií a umelej inteligencie tu je. A my sprostredkovateľom poistenia ponúkame práve možnosť, aby sa ich školení a stretnutí zúčastňovali likvidátori. Oni to veľmi oceňujú, pretože tak vedia lepšie pripraviť klienta na možný poistný prípad. A taktiež, viete, to sú také otázky typu, čo by bolo keby, tie majú ľudia veľmi rádi a naši sprostredkovatelia. Takže my tento postup budeme stále podporovať a tešíme sa z ich záujmu. Ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem.